Naštartoval nám zápas 31. kola Typos Extraligy, konfrontácia medzi domácimi Košicami vo svojej tmavej sade dresov a na opačnej strane HC19 Humenné. Druhé meranie síl v priebehu 3 dní aj pri tejto geograficky blízkej dvojičke. Riešenie, ktorému sa uchýlil Alex Breton. Humenčania ten puk mohli vyzdvihnúť v obranom pásme, lenže naservírovali to Šedivému na modrú čiaru. A je tu úvodný gól zápasu. Jona Jeskelainen dostal prihrávku do medzikružia a dokázal to využiť na nekompromisné zakončenie mimo dosah humenského brankára. V prvej minúte dnešného stretnutia otvárajú HC Košice skóre. No už sa zdalo pri tom predošlom momente, že Košičania v podstate iba nastrelia puk za bránku, odídu striedať a nechajú teda chvíľku hrať Humenčanov. Lenže Humen nešiel do zbrklej strely, takisto ani Fidžis a pekná súhra končí golom fínskeho forwarda. Janus Blízka pomohol svojej defenzíve, Humenčania striedajú a vznikla tam obrovská diera. Zek to perfektne naservíroval na Eduarda Šimuna, ktorý strieľa gól. Minulosezónny kapitán Prešova dokázal zaznamenať druhý gól dnešného východniarského košicko-humenského derby. No akoby až príliš veľké sebavedomie nabrali Humenčania vďaka tomu, akým spôsobom sa dokázali pri Novického Treste brániť. Mali aj útočné chúčky a potom odišli striedať naozaj vo veľmi nevhodnej chvíli. Šimun sa snažil zrejme teraz trafiť nohu vracajúceho sa brankára Humenného a prepadol veľmi vysoko a toto zakončenie zapadlo do siete. Lukáš Handlovský vymietol horný roh bránky Jaroslava Janusa a Humenné v presilovej hre dokázalo znížiť zhruba v polovici stretnutia. Ani o tomto presilovkovom góle určite nebudeme hovoriť ako o tradičnom početnej prevahe, ale veľmi zvládnutý prechod do útočného pásma. Dominik Borov to dokázal pripraviť Lukášovi Handlovskému a ten sa nemýlil. Nula v kolónke gólov bola možno aj za priebeh prvej tretiny trošku neférová a krutá. Meliško. Nepríjemný odrazený puk, ktorý zapadol do bránky. Humenné vyrovnáva na 2-2 a teraz budem veľmi zvedavý na opakovaný záber. Oslava je smerovaná ku Jakubovi Meliškovi, to jeho nastrelenie sa zrejme od mantinelu alebo plexiskla odrazilo niekde k Janusovi. A či to bol košický brankár, ktorý si to zrazu prezradia viac tieto zábery? Áno, bol vysokánsky puk, ktorý letel poza Janusovú bránku, ten absolútne o ňom nevedel, ale veľmi nešťastný pohyb. Zacúvanie do vlastného bránkoviska, následné zrazenie puku do siete. Rogoňov veľmi odvážny prienik, ale vedel, že Kuprzek zacúval hlboko na vlastnú polovicu a respektíve aj za modrú čiaru a hystil ho. Meliško v druhej vlne si pýtal prihrávku, ale dostal ju Ragan, ktorý dokázal z bezprostrednej blízkosti prekonať košického brankára. Humenné odtáča skóre stretnutia z 0-2 na 3-2. Veľmi zaujímavý a veľmi nečakaný priebeh druhej časti hry. Jakub Meliško sa ponúkal na prihrávku Ivanovi Tomkovi, ten ale už bol rozhodnutý, že bude hľadať rozbehnutého Jakuba Ragana a Raganovo zakončenie zapadlo do bránky. Ležiaci útočník ani nevedel, že strelil gól. On sa pozrel na rozhodcu a očakával, či to bude dvojminútový trest, prípadne trestné strieľanie. Novického zrazené vyhodenie. Na druhý raz už to bol preskačka Lol Lapšanský. Skontroloval si po svojej ľavici, ako sa mu pohybujú spoluhráči a následne to vyskúšal sám spoza Ferenca. Humenné vedie 4-2. Ale gólová, to je samozrejme kľúčové. Ešte raz Lapšanského prienik. Veľmi šikovne to teraz urobil, pozrel sa na spoluhráčov, tí boli v pohybe, predovšetkým Baško si to pýtal nastreliť na bránku. Skelainen zachytil puk na modrej čiare a zvládol rozhorať pred Meliškom. Golok už v čase, keď sa hrá v formáte 5 proti 5, prihrávka na Chasea Bergera, ktorý to dokázal upratať do kozlovej siete, ktorý vyplynul z tej pokračujúcej aktivity. Ešte raz Brett Pollock a jeho prihrávka pred bránku na Chasea Bergera. Sieť sa
zavlnila iba z boku. Vždy ona Jääskeläinen, opäť to hádzal, do miezky očakával teč Chasea Bergera. Jääskeläinen s ďalšou možnosťou na zakončenie, je to gól! V absolútnom závere druhej tretiny dokázali Košičania vyrovnať na 4-4. Tak toto je gólová bodka za poriadne divokou a poriadne ofenzívnou 6-gólovou druhou tretinou. Jone Jääskeläinen by mal byť autorom tohto presného zásahu. Myslím si, že od neho sa to obtrelo o betón a brankára Kozla už tam ďalší teč nebol. Napriek tomu, že Ferenc odviedol veľmi dobrú prácu pri clonení a aj v zástupe hráčov šiel ku striedačke. Tento záber nám možno naznačil, že tesne pred Kozlom ešte predsa len trošku dráhu letu zmenil. Úspešne pretečovaný puk. Zverenci Martina Štrbu sú teraz tak trošku odkázaní na jednoduché riešenia smerom dopredu, ale vôbec nie zle a navyše toto je presný zásah. Druhý veľmi kuriózny gól Humenného v rámci dnešného stretnutia a to sa ujíma vedenia 5-4. Tečované nahodenie Ivana Tomku, ktoré pod tom vysokým oblúčikom sa vznášalo nad brankárom Dominikom Riečickým. No a kusisko smoly až možno prekliatie pre košických brankárov v rámci dnešného duelu. Lukáš Lačný stredobodom pozornosti a zrejme aj strelcom gólu. Lačného napadanie ešte svoj vytúžený efekt nemalo, ale práve zo vzduchu dokázal Lukáš Lačný ten puk tečovať. Našiel ho výrazne skôr ako brankár Riečický a je z toho gól. Výčitky svedomia určite budú trápiť aj Jensa Olsona. Práve on to tečoval tesne pred vlastným golmanom a výrazne pomohol puku na ceste do bránky. Kalupa. Výborná práca Humenčanov v obranom pásme a možnosť zautočiť na prázdnu bránku. Humené dnes v Steel Aréne s najväčšou pravdepodobnosťou vyhrá. Filip Vaško trafil prázdnu bránku, ktorá ostala po Dominikovi Riečickom a jeho mužstvo vyhráva dvojgolovým rozdielom. Na začiatku svojej kariéry hájil aj farby HC Košice. Teraz posiela svojmu bývalému pôsobisku krutý úder. Slavné gesto smerom k sektoru hostí. Vysídli v Steel Aréne práve v rohu pri tejto bránke. Martin Štrba dokázal so svojimi zverencami ukoristiť ďalšie mimoriadne cenné a mimoriadne zaujímavé víťazstvo. Humenné dobilo košickú Steel Arénu. Vyhráva tu výsledkom 6-4 a teší sa z plného bodového zisku. Okrúhle 10. víťazstvo pre Humenné v prebiehajúcej sezóne, z toho 9. v riadnej hracej dobe.